Myslím si, že všetci máme radi indie hry. Tí, ktorí nemajú radi indie hry, tak to sú väčšinou tí, ktorí hrajú Call of Duty a Assassin's Creed 9. Prichystal som si pre vás 5 indie hier, ktoré by ste si určite mali zahrať, pretože sú to asi jedny z mojich obľúbených indie hier a sú proste dobré. Myslím si, že niektoré hry ste možno nehrali z toho, niektoré hej, niektoré sú tam trošku známejšie, niektoré menej. Čiže poďme na to. Prvá hra The Pedestrian. The Pedestrian. Čiže The Pedestrian je vlastne taká 2D puzzle hra, kde máte za úlohu prechádzať levely takým štýlom, že musíte prepájať také tabule, tak aby správne nadväzovali na seba a potom ovládate takého panačika, ktorým vlastne prechádzate tie levely. Po nejakom čase to začne byť aj trošku repetitívne, čiže na to pozor, ale myslím si, že nie je to veľký problém, proste je to veľmi dobrá hra. Ďalšia hra sa volá Baba Is You. Je to 2D hra, má to veľmi jednoduché ovládania, veľmi jednoducho to vyzerá, ale myslím si, že je to asi najťažší puzzle, ktorý v tomto videu poviem. Je to vlastne o tom, že po tých leveloch máte proste napísané pravidlá toho sveta a vy ich môžete meniť. Ako hovorím, znie to veľmi jednoducho, ale jednoduché to rozhodne nie je. Čiže túto hru veľmi odporúčam, trošku na hlavičku. Ak celú hru prejdete bez toho, aby ste si pozreli jedno video, že ako niečo spraviť, tak napíšte mi a pošlem vám piškotík. Ďalšia hra je Viewfinder. Myslím si, že túto hru možno poznáte, lebo je celkom dosť známa. Je to puzzle hra, kde meníte prostredie pomocou foťaku a fotiek. Ak sa vám páčia filmy od Christophera Nolana, ako napríklad Inception, tak toto by som odporúčal, hej, vie to byť veľmi zaujímavé. Normálne tam prechádzate levelmi pomocou fotiek, tam cesty si môžete robiť a sú tam aj také veľmi zaujímavé easter eggy, čiže treba aj trošku explorovať. Za mňa veľmi solidné. Čiže ďalšia hra, prosím pekne, je Death's Door. Táto hra je možno menej známa, ale určite by ste si ju mali zahrať. Nejedná sa o puzzle, má to nejaké niekedy puzzle elementy, ale nie je to puzzle, je to proste taký akčný. Povedal by som, že je to taký detský Dark Souls, taký veľmi detský, hej. Že nie je to veľmi ťažké, nie je to veľmi ťažké, ale je to brutálna hra. Má to brutálny soundtrack. Hráte za vranu. Však to je úplne super nápad. A behajte proste po takých regiónikoch, máte tam takých minibossov, je to strašne pekná hra. Proste túto hru by ste si fakt mohli zahrať, je to fakt dobré, netrvá veľmi dlho, čiže do košíku. No a posledná hra, ktorú by ste si mali zahrať všetci, čo pozerajú toto video. Normálne odklikni z tohto videa, daj odber a potom chod na Steam a kúp si hru. Je to hra Chains of Sennaar. Neviem, kde mám začať. Pozrite sa, ako to vyzerá. Vyzerá to absolútne brutálne, má to veľmi pekný štýl. Je to vlastne o tom, že musíte dešifrovať jazyk. Duolingo? Nie. Musíte proste dešifrovať jazyk ľudí naokolo. Tých jazykov tam je viac. Potom keď jeden jazyk už viete, tak musíte z toho jazyku sa učiť ten ďalší jazyk. Je to fakt brutálne, cestujete tam po takej veži. Je to najlepší puzzle, aký som ja kedy hral. Čiže akože určite do košíku. Toto je najlepšie. Ak si jednu hru zahráte z týchto, tak buď Death's Door alebo Chains of Sennaar. Určite.